Poďte si so mnou užiť môj meninový deň, ideme na výlet do Viedne, takže prvá vrstva pod mojimi nohavicami musia byť silonky, aby som tam nezamrzla. V poslednej dobe som zase začala nosiť takéto skinny jeans, samozrejme iba do čižiem. Nebudem to preháňať, dávam si jednoduché kúsky, takže pokračujem takýmto bielým topíkom. Samozrejme nesmú chýbať ani moje denné doplnky, takže hodinky, náušnice, prstene. Teraz prichádza na to, aby som si dala dole aj ponožkové vlny. Mala som ich vo vlasoch asi hodinu, takže sa mi to presne za 30 minút úplne rozpadne a nebude to čo najlepšie držať, ale je to aspoň môj malý pokus o to mať pekné vlasy na meniny. Ktorá kabelka so strieborným kovom sa mi hodí k dnešnému outfitu. Vyhráva to táto siva, pretože bude mať voľné ruky, môžem ju mať na pleci a zároveň je dosť veľká na to, aby sa mi tam pomestili nejaké prípadné malé nákupy. No a túto žiaľ môj outfit nekončí, keďže Viedeň je veľmi chladné mesto, musím si dať aj takýto svetrík s infantilnými ružovými mašličkami. Tento sveter som kúpila minulý rok všetkým mojim kamoškám. Nesmú chýbať ani biele chlpaté uška, ktorými si nepokazím vlasy a zároveň budem mať pocit tepla. A vzadu skrini som našla tento čierny bundo kabát, takže myslím, že bude mať vhodnú, trošku elegantnú atmosféru do Viedne a zároveň ma zahreje.